A to je strach. Aby to bolo čo najmenej vo verejnom priestore, lebo sa bojíte vlastných voličov. Lebo sa bojíte, čo to v spoločnosti vyvolá. A už vidíte, že sa ozývajú nespokojní živnostníci, že sa ozývajú odbory, že sa ozývajú samosprávy. A vy to chcete len rýchlo spláchnuť tuto v Národnej rade a budeme sa tváriť, že všetko je v poriadku. Lebo máte strach. A v niečom ho máte právom. Pretože vy veľmi dobre viete, že toto sa nedá obhájiť. Že nemôžete živnostníkom povedať, že im zoberiete stovky eur na odvodoch na zdravotné a zamestnancom tiež a potom dáte nejakému, chcem to teraz slušne povedať, šarlatánovi 100 000 eur, aby sa hral s mikroskopom. Že sa to proste nedá ustať. Že nemôžete ešte viac ožobračiť pracujúcich a živnostníkov a zároveň mať 36 štátnych tajomníkov, ktorí potom každý má svoju limuzínu a svojich poradcov a svoj kabinet. Že to proste uráža ľudí. Že sa to nedá obhájiť. A preto to neobhajuje ani predseda vlády Fico. Preto nebol na tej tlačovej konferencii. Preto nie je tu s nami v Národnej rade. Lebo sa bojí. A má pravdu. A má pravdu, keď sa bojí, pretože toto uráža ľudí.